Čauko ľudia, predstavím vám dnes jednu eukaryotickú bunku ktorá tvorí organizmus. Prvok jednobunkovec vyzerá jak slizký hnus. Teraz vám ukážem najznámejšie z nich. Na obrázku vidíte anaerobný prvok. Tento jednobunkovec je škodlivý pre telo. Giardia spôsobí ochorenie gardióza. Hnačky a zvracanie fakt horšie jak viróza. Teraz je pred vami trypanosóma. Mutácia je otrokyňa ona. Prenesie na človeka spavú chorobu. Máš pár dní a potom pôjdeš do hrobu. Toto je ruglena, inak červenóčko. Väčšinou planktón, chorofil je v nej. Je ho veľa v tej vode, ktorá smrdí močkou. To červené očko je citlivé na svetlo, hej. Plasmodium je toto čudo. Keď pôjdeš do Afriky, neumrieš nudou. Z čoho však môžeš je malária. Keď z komára dostaneš prvok a plasmodia. Na črievičku si sa teraz pozrela. Možno ju tu popoluška zabudla. Pomocou prvou sa pohybuje. V jazierku kempí si a repuje. Toto je ameba, tiež meňavka. Je to naozaj veľká beťarka. Panoškami vraždí prvoky aj baktérie. Krásne ich obklúčia, potom ich zabije. Ešte tu máme aj sigma jednobunkovce. Vixomice, tá je skoro meter dlhá. Pritom je to stále jedna bunka. Režovce spia až na dne mora. Tam, kde sa nedostane ponorka. Toto je koniec môjho repu. Jednobunkovce vládnu svetu.